Tak dobrý deň, dovolte, aby som sa vám predstavil. Moje meno je František Kasala, som konateľom spoločnosti Instalmont. V tejto prednáške si priblížime revitalizáciu bytových domov, výmenu rozvodov a hydraulického vyregulovania. Taká otázka, že či už máte po výmene rozvodov, väčšina bytových domov na Slovensku už áno, ale stále je dosť bytových domov, ktorí ešte výmenu rozvodov nezrealizovali. Prečo komplexne rekonštruovať? Tak stretávame sa hlavne s rizikom havárie, poškodenia zdravia, azbestu, bezpečnostné rizika a vysoké náklady. Vysoké náklady, hlavne na bytových domoch, sa stretávame vtedy, keď na 6., na 7. podlaží obyvatelia bytového domu sa nemôžu dostatočne alebo komfortne dostať k teplej užitkovej vody, musia niekoľko minút odpúšťať, 2-3 minúty, a takýto systém na bytových domov väčšinou nebýva kompletne hydraulicky vyregulovaný. Najčastejšie rizika je zúžený prietok, korózia, usadeniny a netesnosti spojov. Hlavne na západnom Slovensku sa stretávame s tvrdosťou vody. Stáva sa nám často, že pri revitalizáciách bytových domov, tak ako to môžete teraz vidieť na obrázku, je zúžený niekedy prietok z 5/4 potrubia na 3/8 potrubie alebo na polcolové potrubie. Samotná korózia a usadení na potrubiach často degradujú už aj na liatinovom potrubí. A naľavo môžeme vidieť Peper potrubie, ktoré po niekoľkých 5-10 rokov degraduje úplne, a hlavne sa to stáva, keď technické služby alebo teda dodávateľ tepla zvýši tlak na potrubí, tak toto potrubie v podstate ľubí strieľať a vzniká vlastníkom škoda na majetku. Ako prebieha samotná rekonštrukcia bytových domov, tak začína to vlastne obliadkou bytového domu. Je to potom vlastne vypracovanie projektovej dokumentácie, schválenie zmluvy o dielo, termín realizácie, harmonogram prác. Naša spoločnosť sa vždy snaží pred samotnou revitalizáciou bytového domu spraviť tzv. Informačnú schôdzu, kde vlastníkom kompletne vysvetlíme, ako celý priebeh prác prebieha, oboznámime ich, čo ich vlastne čaká a aké obmedzenia odstávky na bytovom dome budú mať. Ďalej je to potom revitalizácia samotných rozvodov, odozdanie diela. Čo zabezpečuje naša spoločnosť? Je to projektová dokumentácia, naša spoločnosť disponuje vlastným projektantom, likvidáciu azbestového potrubia, čo sa týka regionálneho úradu a okresného úradu. Naša spoločnosť vám vie komplexne spracovať žiadosť na regionálny úrad a okresný úrad. Po ukončení prác dostáva bytový dom vážne lístky, kde bol odpad zlikvidovaný a ako bol zlikvidovaný. Vždy na stavbu sa snažíme zabezpečiť kontajner, čo sa týka na stavebnú suď, takisto aj na samotné azbestové potrubie. Vždy sa vlastníkom snažíme zabezpečiť komfort aspoň mobilného WC, čiže vždy pri tom, keď revitalizujeme stupačky, je vonku pristavené mobilné WC, jedno pre vlastníkov a druhé pre samotných pracovníkov. Čo sa týka ležatých rozvodov. Ležaté rozvody vždy revitalizujeme za 3 pracovné dni. To znamená, jeden deň revitalizujeme výmenu studenej vody, na druhý deň revitalizujeme výmenu teplej vody a na tretí deň revitalizujeme samotný plyn. Vždy sa snažíme na bytovom dome vlastníkom poskytnúť, alebo teda zabezpečiť, aby mali komfortne jedno médium. To znamená, keď vám odstavíme teplú vodu, ide vám studená, keď vám odstavíme studenú vodu, ide vám teplá. Pokiaľ sú aj OST, výmenníkové stanice na bytových domoch, vždy sa to snažíme urobiť tak, aby ten komfortný bytový dom mohol fungovať. Čiže je to odstávka maximálne na hodinu, tú OST stanicu provizorne tzv. Dopojíme. Čo sa týka samotnej výmeny ležatých rozvodov, je to, ako môžete vidieť na obrázku, po výmene všetky rozvody sú označené štítkami. Takisto, čo sa týka samotné označenie potruby, je to označenie takisto štítkom teplá voda, studená voda, aj cirkulácia. Hlavne sa nám to osvedčilo pri tom, keď náhodou praskne potrubie alebo sused vytopí suseda, bežíte z 12. poschodia dole a zastavujete, ani neviete, aké médium. Čiže vždy to dané potrubie alebo pri danej výmene vždy sa snažíme označiť štítkom. Čo sa týka zvislých rozvodov, tie realizujeme za 2 pracovné dni.
Samotná výmena ležatých rozvodov prebieha, ráno prídu pracovníci, odstavia jednotlivé médiá, teplú vodu, studenú vodu, cirkuláciu, demontuje sa zadné WC, zdemontujú sa plynomery, zdemontujú sa vodomery, následne vyrezávame steny v rozmere 40 cm na šírku, 80 cm na výšku a prvý deň vlastne začíname medzi 13. a 14. s montážou teplej vody, studenej vody a plynu. Večer môžu vlastníci komfortne fungovať, čiže ráno vám to odstavíme, večer máte komplexne spustenú teplú vodu, studenú vodu a cirkuláciu. Plyn je vždy spustený na druhý pracovný deň, nakoľko plynári SPP pracujú iba do 15. hodiny a po 15. hodine sa to považuje ako zásah havarijnej službe, čiže plyn je spustený vždy na druhý deň ráno. Čo sa týka tých výspraviek, vždy sa snažíme do scenovej ponuky alebo do tej revitalizácie zahrnúť aj murárske samotné výspravky. Čiže vždy máte v cene diela vrátanie materiálu zahrnuté aj výspravky. To je tzv. Vyspravenie stavebných otvorov. Čiže to, čo si rozbúrame, vrátanie geberitov dávame do pôvodného stavu, vrátanie obkladu. My ako spoločnosť vám vieme zabezpečiť, čo sa týka samotného porfixu, UDčka, CDčka, lepidla, šparovky, všetko máte cene diela. Jediné, čo my nevieme zabezpečiť vlastníkom, to je samotný obklad. Niekto má modrý obklad, niekto má ružový, niekto má čierny obklad, čiže vlastníci si vždy musia zabezpečiť ten obklad. Ako som hovoril, snažíme sa to vyrezávať vždy po tých špárach obkladu, ale stáva sa, že ten obklad je v podstate zahorený a dojde degradovaniu a môže tá kachlička odskočiť. Čo sa týka samotných protipožiarnych prestupov, každý bytový dom na Slovensku, ktorý prejde revitalizáciou, musí spĺňať protipožiarnú odolnosť. Zo zákona je to 94 zákon zbierky zákonov 2004, 45 minútovú protipožiarnú odolnosť. My sa snažíme trošku odlíšiť od konkurencie. Pri protipožiarnych ucpávkach používame protipožiarnu maltu Wurt. V podstate je to na princípe nivelaku. Je to kvôli tomu, lebo keď vytvoríte mäkkú ucpávku, v podstate medzi podlažiami, ktorá spĺňa protipožiarnú odolnosť, často sa stáva, že susedovi praskne práčka alebo rohačík a stáva sa, že medzi podlažiami sa ten jednotlivý prestup ako keby znehodnotí. Ten daný prestup sa znehodnotí a v podstate navlhne, alebo teda sa zdegraduje a po revitalizácii už nikto nerieši, že ten daný prestup je poškodený a v podstate protipožiarna ucpávka nie je odolná a nespĺňa protipožiarnu odolnosť. My používame protipožiarne ucpávky od spoločnosti Wurt. Takáto protipožiarna ucpávka spĺňa protipožiarnu odolnosť 120 minút. Čiže je to nad rámec zákona, krytí ste vy ako vlastníci a krytí sme my ako aj spoločnosť. Na Slovensku permanentne, teraz dosť v poslednej dobe sa nám stáva, že každý mesiac vyhorí na Slovensku jeden bytový dom. Prvé, čo zaujíma v podstate likvidátorov, alebo teda zaujíma likvidátora, keď príde po požiari, ako boli prevedené protipožiarne ucpávky. Doteraz sa ani tomu tak moc nevenovalo, každý si povedal, že stačí tam naliať 15-20 cm betónu a je toto isté, čo ste tam mali. No, keď príde k požiarnej udalosti, alebo teda dojde k poškodeniu majetku, vždy tí požiarníci prvé, čo idú, je po tých požiarnych úcpávkach, ako boli prevedené. Čo sa týka vody, používame potrubia Rautitan Flex a Rautitan Stabil od spoločnosti Rehav Slovensko. Je to vysokoodolný materiál. Naša spoločnosť je špecializovaným partnerom spoločnosti Rehav Slovensko. Tento titul má iba pár firiem na Slovensku. Je to vlastne garant toho, že všetky práce, ktoré budú prevedené na vašom bytovom dome, vrátanie záručných listov, odozdávacia protokolu aj danej reklamácií budú prevedené korektne a teda všetky materiály, ktoré budú namontované na vašom bytovom dome, dostávajú 10 rokov na vaše súpisné číslo. Čiže dostávate 10-ročnú záruku priamo od spoločnosti Rehav Slovensko. Je to na kanalizáciu a takisto aj na vodu. Tu môžete vidieť na obrázku, aké materiály sa používajú. Je to tá rúrka Flex a rúrka Stabil, plastleník. Výhoda tvaroviek v podstate Rehav Slovensko, že sú bronzové oproti konkurencii. Je to nemecký výrobca, používajú bronzové tvarovky, väčšinou ostatní výrobcovia používajú ešte klasické mosadzné tvarovky. Čo sa týka samotného materiálu, Rautitan Pexcam, ako môžete vidieť na obrazovke, je polysieťovaný polypropylen.
Dole môžeme vidieť mosadzné potrubie. Tento Rautitan PEX sa používa do DN40 a Rautitan RX sa používa od DN50 a vyššie. Čo sa týka samotnej kanalizácie, používame Raupiano Plus. Systém je hlavne v tom, že to je najtichšia kanalizácia momentálne na trhu. Je to trojfunkčný vrstvový systém, optimálny a najväčšia výhoda je, že má nízku hlučnosť 17 decibelov a v podstate môžem povedať, ale aj z montáží, ktorých realizujeme, že na slovenskom trhu, teda alebo aj európskom, nemajú konkurenciu. Je to najtichšia kanalizácia, ktorá sa používa pri výmene rozvodov. Systémové riešenia, rehab, rozvody vody, Raupiano Plus. Tu by som iba vyzdvihol to, že čo sa týka toho Raupiana, tej kanalizácie, tak oni používajú svoje odlučené obinky. Čiže to je ako zjednotený jeden celok. Samotné Raupiano Plus potrubie je najtichšie, ako som spomínal. Výhoda je tá, že dostávate 10 rokov záruku na kanalizáciu a 10 rokov záruku takisto aj na vodu. Čiže Rautitan Flex, teda Rautitan samotný aj na vodu. Čo sa týka po výmene, je to hlavne kvalita vody, zvyšené prietoky, úspora energie a dlhá životnosť materiálov. Materiál po výmene stupačiek v podstate je garantovaný od výrobcu rehab až 50 rokov, čiže po výmene rozvodov by takýto bytový dom na 50 rokov v podstate mal mať kľud. A to bude asi aj všetko. Ďakujem za pozornosť. Dobre, ďakujeme. Máme tu ešte jednu otázočku cez Rezitech. Áno, chceli by sme sa spýtať, ako by ste sa radili cenovo, ako sa pohybujú vaše ceny? Tak je to individuálne, na každý bytový dom v podstate urobíme obliadku a po obliadke sa vlastne zistí, či je tam azbestové potrubie alebo je tam PVC potrubie. Čiže je veľmi ťažko povedať, aká je cenotvorba na bytových domov alebo ako sa pohybuje. Bez ležatých rozvodov, ak to môžem tak povedať, je to okolo 1400 až 1600 bez DPH. A koľko si účtujete za obhliadku? Za obhliadku si neúčtujeme nič. Dobre, prípadne nejaká doplňujúca otázočka, máme ešte chvíľičku čas. Ak nie, tak ďakujem firme Ďakujem veľmi pekne Instalmon. za pozornosť.